Keďže nám prestupové okno včera v Anglicku definitívne skončilo, v tejto časti Vilkovin som sa venoval jednak včerajšiemu deadline no nevynechal som ani aktuality a zaujímavosti z predchádzajúceho týždňa. Nechybajú ani menšie transfery, ktoré nelákajú titulky časopisov, no a pozrieme sa aj na prvé kolo Premier League a League One. Takže hashtag Vilkoviny a ideme na to. Zdraví vás Samuel Vilkovsky, alebo ak chceš tak Vilko. Nezabudni sledovať stávkovú kanceláriu Maxityp a ak máš 18 rokov a viac, v popisku pod videom nájdeš link na registráciu s možnosťou bonusu až 2000 českých korún. Tak ak rád stávkuješ, máš 18 rokov, neváhaj a využi túto možnosť. Začneme spomínaným deadlineom v Anglicku, kde si zhrnieme fakt v krátkosti aspoň tie top správy, pretože deadline skončil včera o 18. a tak zachytiť všetky správy detálne a aj tie malé prestupy by sme nestihli. Takže aspoň stručne. Ismail Sarr prestupuje do Watfordu z René. Aaron Moy menil Huddersfield za Brighton. Ryan Sesenon sa stal novou akvizíciou Tottenhamu, ktorý za anglického futbalistu zaplatil 25 miliónov libier. Spurs získali do svojich radov aj Los Angeles z Betisu, tentokrát iba na hosťovanie, no londýnsky celok disponuje opciou na kúpu. Alex Ivoby sa stiahuje do Evertonu za 35 miliónov libier. Vysnívaného Kierana získal Arsenal, ktorý tak trošku prekročil spomínaných 40 miliónov libier na prestupy, no a Andy Carroll sa opísal Newcastle. Najväčšou bombou bol odchod Lukaku a do Interu Miláno. Nerazúri zaplatili za belgického útočníka 73 miliónov libier. Lestru City sa podarilo získať Denisa Prajeta zo Sampdorie, no a farby mení aj David Lewis, ktorý prestupuje z Chelsea do Arsenalu. Viac sa k týmto prestupom vyjadrime v rozkecáne v ďalšom týždni, teraz to bolo len také stručné. Behom týždňa sa uskutočnilo viacero zaujímavých prestupov, z ktorých jednoznačne púta pozornosť angažovanie Nikolasa Pepeho Arsenalom, krídelník z pobreža Slonoviny vyšiel Gunners na 80 miliónov Libier, čím sa stal najdražším hráčom v histórii londýnskeho klubu. Rozprával som sa veľa s rodinou a mojimi agentami. V ďalšej časti kariéry bolo pre mňa veľmi dôležité urobiť správne rozhodnutie a som presvedčený, že Arsenal je správnou voľbou. Zneli slova Nikolasa Pepeho po prestupe. Čo myslíte? Presadí sa v drese Arsenalu? Ďalším obrovským prestupom bol angažovanie Harryho Maguirea Manchester United. Anglický stoper vyšiel Červených Diablov na 88 miliónov eur, čím sa stal najdrahším obrancom v histórii najkrajšej hry na svete. Som na tento moment neskutočne hrdý. Môj posledný zápas minulej sezóny bol na Old Trafford, no a vždy to bolo stretnutie, na ktoré som sa v Premier League tešil. Old Trafford vonku. Teraz je to môj domov. Čo hovoríte na tú čiastku? Je adekvátna veku a kvalita Maguire? -a? Napíšte do komentu. Pokračovať budeme brazilským daným Alvesom. Ten sa po skončení sezóny rozhodol ukončiť svoje pôsobenie vo francúzskom PSG, no a konečne svetu objasnil svoju budúcnosť. Vrátil sa dohrať kariéru do rodnej Brazílie, kde sa opísal São Paulo. Pre sa to bude krásne ukončenie bohatej a mega úspešnej kariéry. Druhým veteránom na pravú stranu obrany São Paula bude bývalý bek atletika Madrid Juan Fran, ktorý sa taktiež ako voľný hráč opísal tomuto celku. Po Rafinhovi, Filipovi, Luizovi, Derosimu sú Alves a Juan Fran ďalšími veteránmi, ktorí sa rozhodli okúsiť juhoamerické dobrodružstvo. Novú posilu hlási aj majstrovský Manchester City. Ten si vymenil dvoch pravých bekov s Juventusom. Na Etihad Stadium sa stiahuje pravý ofenzívny obránca Joao Cancelo, do Talianska pre zmenu miery Brazličan Danilo. Zaujímavé prestupy urobilo aj AC, ktoré behom jedného týždňa podpísalo až trojicu futbalistov. Stred obránne prišiel posíliť 23-ročný brazilský stoper Leo Duarte z Flamenga, ktorý Rossoneri vyšiel na 11 miliónov eur. Druhou akvizíciou je Ismail Benacer z Empoli, ktorý prišiel zaplátať dieru za defenzívneho Bakajoka. Benacer prichádza za sumu 16 miliónov, no a stále má len 21 rokov, čiže ďalšia zaujímavá posila do týmu Jean-Paula. Poslednou, asi najzvučnejšou posilou je portugalský útočník Rafael Liao, ktorý sa v minulej sezóne prebojoval do útoku Lille a dal aj solidný počet gólov. Hlavne prvé zápasy v základe boli absolútne vydarené. Prestupová cena sa vyšplhala na 30 miliónov eur. Celkom šokujúcim prestupom bol odchod Malcoma do Zenitu Petrohrad. Šikovný krídelník minulej sezóne na poslednú chvíľu odmietol prestup do AS Rím a pridal sa k Barcelone, kde však absolútne nehrával. Logicky, veď tam bol Messi. Svet možno čakal hostovanie alebo prestup do menšieho celku, poprípadne kľudne aj do veľkoklubu, veď malkom je šikovný krídelník, navyše na pravej strane, čo je nedostatkový tovar. Malkom sa však vydal ruskou magistrálou a šiel do Petrohradu, kde ho fanúšikovia privítali transparentom. Ďakujeme predstaviteľom nášho klubu za to, že zostali verní našim tradíciám. Myslené štýlom, že vegenie Zenitu neakceptovalo v úvodzovka filozofiu neangažovania hráčov tmavej pleti. Primitivizmus. Drezmení aj český brankár Tomáš Koubek. 26-ročný rodák z Hradcu Králové mení René za Augsburg. Český gólman odohral za francúzsky celok 83 zápasov, v ktorých inkasoval 107 gólov a 22 krát si udržal čisté konto. Augsburg vyplatil francúzom 7,5 milióna eur. Koubek z francúzska odchádza, Koščelný prichádza. Bývalý kapitán Arsenalu, ktorý vyjadril svoju túžbu opustiť Londýn aj tým, že odmietol vycestovať na turné, sa teda dočkal. Za 5 miliónov ho vykúpilo Bordeaux. Koščelný teda opúšťa Emirates Stadium po 353 zápasoch. Dosť šokujúcim presunom je hošťovanie Nengolena v Kaliari. Belgický záložník nebol v plánoch nového manažéra a tak sa vydal do Kaliari, možno trošku prekvapujúco. No ak som sa dozvedel skutočné dôvody, pochopil som. Nengolenová manželka je rodáčka z Kaliari, no a pre nedávnom na svoj Instagram oznámila to, že bojuje s rakovinou a čakajú chemoterapia. Nengolen sa zrejme aj kvôli tomu rozdiel pripojiť k tomuto celku a byť pri svojej manželke a rodine. Nutnú posilu na ľavú obranu hlási Barcelona. Tá získala za 30 miliónov eur z Realu bety španielského futbalistu Juniora Firpa, ktorý v minulé sezóne odohral v rámci La Ligy 24 súťažných zápasov. Pri Barcelone z časti ostaneme. Bojan Krkic je veľmi známe meno a povedzme si úprimne, ak by mala jeho kariéra smer opačný a z chlapca, ktorý hral v Stoke City sa stala legenda Barcelony, bolo by to oveľa krajšie. Skutočnosť je však opačná, no a Krky skončil aj v spomínanom Stoke City a ako voľný hráč sa upísal Montrealu Impact. Bola to čest hrať za tento klub Premier League a užívať si tie pamätné výhry, ako aj góly, ktoré som zaznamenal do siete Liverpoolu, Manchester United, Manchester City, Arsenalu či Tottenhamu. Tie patria bez pochyby k najkrajším spomienkám mojej kariéry. Celý text ukončil Krkic slovami Jedna vec je istá, Stoke bude pre mňa už navždy špeciálnym miestom. Nové posily hlásia aj Everton. Ten do svojich radov priviedol za 30 miliónov Mojseky z Juventusu, no a včera sa ešte potvrdilo hostovanie majstra sveta z predchádzajúceho roku, pravého beka Džibrila Sidibého z Monaka. Prestupové špekulácie do tohto videa nechcem zahrnúť, pretože veľa sa vyriešilo behom deadlineu v Anglicku, no a mimo Anglicka to bolo predovšetkým o jednej správe. Podľa Sky Sportu je Real Madrid v kontakte s PSG ohľadom letného prestupu Neymara na Santiago Bernabeu. O Neymarovi bolo v poslednom čase dosť ticho, no opäť to začína. Spájanie s Barcelonou skončilo, začalo to reálom. Vedeli by ste si Neymara predstaviť v drese Los Blancos? Napíšte do komentu. Pred novou sezónou sa v rámci anglickej ligy odohral Community Shield, z ktorého vyšli výťazne hráči Manchester City, ktorí porazili Liverpool po pokutových kopoch. Vo Francúzsku sa za Supercupu tešilo PSG, v Nemecku sa aj za moje prítomnosti tešila na domácom štadióne Borussia Dortmund. Nová sezóna teda začína a z ňou aj naše tikety. Ja do novej sezóny vchádzam s typom na zápas Manchester United-Chelsea, kde mám x -ku. Ak si môj tiket sagíte v maxitype za 500, rovnako ako ja pri kurze 3,45, výjde vám výhra vyše 1700 českých korún. Svojím tiketom prispel aj Práža, ktorý vsadil na víťazstvo v Watfordu proti Brightonu. Ak si Lukášov tiket sagíte v maxitype, dostanete kurz okolo 2, čím svoj klad pri víťazstve zdvojnásobíte. Ktorému z týchto typov veríte viac? Poďme sa ešte pozrieť na to, čo nás čaká v novom súťažnom kole, ktoré štartuje už dnes. Večer o 21. si môžeme v Anglicku pozrieť súboj Liverpoolu s Norvičom. V sobotu odohrá svoje zápasy Manchester City a Tottenham. Niekedy priniesie duel Leicester s Wolverhamptonom, Newcastle s Arsenalom a taktiež prvý šláger, kedy Manchester United privíta na Old Trafford Chelsea. Vo Francúzsku štartujeme tiež v piatok duelom Monaco-Lyon – v sobotu od pol šiestej duel Marcel Reyes, zápasy Bordeaux, San Etienne či Nice sú na programe od 20. hodiny. V nedeľu od 15.00 začína svoju púť Lille, pokračujeme duelom strasburg mety no a posledný zápas prvého kola patrí duelu P. Opäť tu máme aj súhrn prestupov za posledné obdobie, tých menších. Bývalý útočník Manchester United či Crystal Palace, Fraser Campbell končí v Hull City a aktuálne je bez klubu. Bez klubu je brankár Rafael de Gennaro, ktorý pôsobil v Interi. Rejs opúšťa Alin Dom, ktorý bude v nasledujúcej sezóne pôsobiť v Ožer. Luka Vido ide hosťovať z Atalanty do Krotone. Defenzívny záložník Sebastian Rudy bude rok hosťovať zo Šalke v Hoffenheime. Ľavý obranca Sportingu Lisabon Lumor bude hosťovať v Majorke. Jackson Martinez definitívne končí svoje účinkovanie v Číne a vráca sa do Portugalska, kde podpísal zmluvu Sporty Moenze. Erwin Zukanovič končí v Janove, a mierí do Al Ahly. Tom Heaton za 8 miliónov mení Barlin za Aston Villa. Ľavý krídelník Arnaud Daniuma prestupuje za 18 miliónov eur do anglického Bormusu. Viktor Osimhen rozšíri enklavu mladíkov v Lille. Z Belgicka prichádza za 12 miliónov. Z druholíkovej peskády prichádza do parmi stredný záložník Gaston Brugman. Marvelous Nakamba posilní Aston Villa. Birminghamský klub vyplatil Brugman čiastku 12 miliónov eur. Oscar Duarte, ktorý naposledy pôsobil v Espaniole, podpísal zmluvu s Levante. Dodi Lukebakio prestupuje za 20 miliónov z Watfordu do Herty Berlín. 20-ročný pravý Paul Lirola odchádza hostovať zo Sassuola do Fiorentíny. 19-ročný brankár Alessandro plizaris z AC Milána bude zbierať skúsenosti na hostovaní v Livorne. Rakúsky stoper Martin Hinteregger sa stal 12 miliónov akvizíciou Frankfurtu. Marco Pompetti ide hostovať z Interu do Sampdorie. Hráč Monaka Jean Eudes Aholou odchádza taktiež na hosťovanie. Pripojil sa k San Etienne. Emre Mor, ktorý pobláznil futbalový svet, opäť mení klub. Tentokrát bude z Celta Vigo hostovať v Galatasaray. Hrotový útočník Oliver McBarney za 19 miliónov prestupuje zo Svonci do Sheffieldu United. 21-ročný poľský stoper Christian Bielik odchádza z Arsenálu a mierí do Derby County. Prestupová čiastka činí 8,2 milióna eur. Rhys Oxford opúšťa West Ham a za 2 milióny mierí do Augsburgu. Ľavý obránca Jetro ktorý si vo Frankfurte vyskúšil aj pozíciu stredného záložníka, bude v nasledujúcej sezóne hostiovať v Newcastle. Novou posilou strák sa stal aj šikovný krídelník Alan Sain Maximin. Stráky vyplatili NIS 18 miliónov eur. Defenzívny záložník Jean-Philippe Bamin sa stiahuje do Premier League. Z Moháča prichádza do Evertonu za 25 miliónov eur. Z Lácia do Wolverhamptonu prestupuje až dvojica mladých talentovaných portugalčanov, ako inak. Bruno Jordão a Pedro Neto. Stoper Adam Webster, ktorý pôsobil v Bristol City, sa 22 miliónov eur prestupuje do Brightonu. Wesley z Dijonu míri do Toulouse za 8 miliónov. Liverpool podpísal bývalého brankára West Hamu Adriana ako dvojku za odchádzajúceho minuleta, ktorý sa vybral do Brug. Milan Badelek bude hostovať vo Fiorentíne a opúšťa tak Lácio. Brighton získal do svojich radov Nila Maupaja za 20 miliónov. Len 18-ročný talent Han Noach Masengo opúšťa Betty Monaka a prestupuje za 8 miliónov do Bristolu. Jusuf Jazici, 21-ročný turecký ofenzívny záložník vyšelil na takmer 17 miliónov eur. Colin posilní 20-ročný belgický stopér Sebastian Bornau. Franco Di Santo, ktorý opustil Rajo Vajekano, prichádza zdarma do brazilského atletika Mineiro. Jaromir Zmrhal prestupuje za takmer 4 milióny eur do talianskej breščie. Želáme veľa šťastia. Jason Pancheon, ktorého si pamätáme z Crystal Palace posilní cyperský Pafos. Ruben Aguiar prestupuje z Montpellier do Monaka za čiastku 8 miliónov. Jamajsko-anglický útočník Lícu United Kemarov opúšťa Leeds a smeruje do Anderlechtu. PSG už natrvalo opúšťa Kevin Trapp. Nemecký gólman prestúpil do Frankfurtu. Bývalý útočník United či Arsenalu Danny Welbeck prichádza ako voľný hráč do Watfordu. Talianský ofenzívny záložník Ricardo Saponara bude v nasledujúcej sezóne hostiovať z Fiorentiny v Janove. Karl Jenkinson už viac nebude pôsobiť v štruktúrách Arsenalu. Prichádza do Nottinghamu Forest. George Puskas prestupuje z Interu do Reddingu za 8 miliónov, no a James McCarthy prestupuje z Evertonu do Crystal Palace za 3,3 milióna eur. Toľko menšie prestupy, ktoré sa udiali do včerajšieho rána, Top správy z deadline boli v úvode a tie menšie prestupy až v ďalšom videu. Bolo by toho strašne veľa. Toľko dnešné vilkoviny, ktoré sa vám páčia, majú dobré ohlasy a tak s nimi budem pokračovať aj behom sezóny. Prestupy na hrade aktuality, zaujímavosti, ligové tabuľky, v krátkosti si vždy prejdeme aj zápasy, ktoré nás čakajú, no ale hlavne tie novinky a aktuality. Samozrejme, kým neskončí prestupové obdobie, tak tu budú hlavne zaujímavosti z tohto šialeného obdobia. Presný tvar Vilkovin behom sezóny tak až po skončení prestupáku, ale nebude to naštíl predpokladaná, ktoré vás až toľko nepútalo. Skôr chcem zanechať koncept športových novín. Veď uvidíte sami. Verím, že sa vám dnešné Vilkoviny opäť páčili, podpor ich lajkom pre vyšší dosah, no a ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri nejdenom podcaste. Nazdar.